Tak, ospravedlňujem sa za malé zdržanie. Moje meno je Roman Slobodník, pôsobím v spoločnosti TD Synex. V skratke sme distribútor Microsoftích licencií pre spoločnosť Artex. A dneska máme ešte pol hodinku príležitosť sa o tom licencingu trošku pobaviť. Bude to primárne o Dynamicsu a Copilote. No a ja si dovolím na začiatok začať možno trošku pár slajdami o našej spoločnosti. Máme 15 minút skos, takže asi to preskočíme, pojeme rovno na to najzaujímavejšie, na ten licensing. Takisto si uvedomujem, že mám dneska posledný slot a som ten, ktorý vás vlastne delí od toho obeda a piatkového poobedia. Takže sa pokúsim tie informácie zhrnúť na to, čo najdôležitejšie a na to čo najzaujímavejšie. Takže poďme na to. V prípade, že by ste chceli, môžete si na mňa odfotiť kontakt. Ten QR kód bude ešte na konci prezentácie, ak by ste si to niekto rozmyslel. A poďme teda na to. Povieme si niečo o spoločnosti TD Synex. V skratke uvedieme si Dynamics 365 ako produktovú radu, Copilot, povieme si nejaké moduly Copilot v rámci Dynamicsu, trošku sa povieme o licenčných modeloch do detailu. Takže poďme na to. Ako som spomínal, pôsobím v spoločnosti TD Synex. Sme distribútorom, globálnym distribútorom, nielen Microsoftu, snažíme sa vlastne obsiahnuť všetky produkty, ktoré distribuujeme. Čiže myslím si, že môžeme ísť asi ďalej. Máme tam ten skos. V Európe sme zastúpení takto. Československo je pre nás jednou pobočkou. A snažíme sa teda, ako som hovoril, distribuovať riešenia kompletne z celého toho portfólia, či je to hardware, software, endpointy, zákaznícka elektronika, IoT a tak ďalej. No a určite som sa chcel ešte pobaviť o Destination AI, ktorá je interne u nás v TD Synexe taký možno interný projekt. A tu som sa vlastne chcel možno prvýkrát spýtať niečo ja vás, s tým, či vy niekde interne riešite nejakú AI implementáciu, prípadne či máte nejakých AI ambasádorov v úvodzovkách, niečo také riešite. Tak to som rád, že sme na tej istej vlne a my takisto interne to takto nejako sa snažíme pokryť. Tým, že máme veľa tých distribútorov, robíme si o tom prehľad, aby keď za nami partner, ako je napríklad Artex, príde, vždy sme mu vedeli poradiť. Takisto to platí aj pre vás. Všetky tieto riešenia vám vieme ponúknuť. Vlastne každý z nich je nejak AI infused. Tam je veľmi napríklad zaujímavé spomenúť, že aj IBM sa venuje AI. Vedia spraviť server on-premisový, kde vám to AI beží, není to už cloud. Ale to trošku možno zachádzam do tých AI board, nejak to vlastne interne riešime a to je možno môj nejaký aj tip. Vždy sa oplatí niekomu povedať, toto je tvoja starosť, budeme u nás riešiť nejakú AI stratégiu, za 2 týždne v pondelok nám povieš, využil si ten Copilot, nevyužil si ten Copilot, ako ho využívaš, čo by si teda odporúčal a tak ďalej. No a teraz sa už teda dostaneme k tomu podstatnému. Povieme si o Microsoft Copilot v Dynamics 365. Ja som v priebehu celého dňa tie prezentácie sledoval, videl som, že kolegovia to už viackrát naznačili, bavili sme sa o tých Dynamics produktoch, kolega z Microsoftu to ráno spomínal. Ja sa to teraz pokúsim zhrnúť. Tak, ako už bolo povedané, do tých Microsoft Business aplikácií radíme Dynamics 365 a Microsoft Power Platformu. Kolega ráno spomínal, do tej Power Platformy radíme Power Automate napríklad, Power BI, ten ja rád označujem ako nový Excel, prípadne Excel na steroidoch. Vyzerá naozaj pekne s tým dashboardom. Už tam bolo aj spomenuté to Copilot Studio. No a aby nám k tomu Dynamics 365 to bolo teda komplet, tak sa pobavíme aj o Copilote. Máte niekto z vás nainštalovaného Copilota? Testovali ste to? To je super. Prípadne myslím, každý z nás, kto má novší Windows, tak ho tam niekde vidí. Hej. Myslím si, že ho máme všetci na ploche.
po novom, v nejakej edícii, už ho tam máme a je to často nejasné licenčne pokryť, akého vlastne mám, už tam na ploche je, čo sa ho môžem opýtať, čo sa ho nemôžem opýtať. Následne sú potom v tých Dynamics produktoch, tam je to tiež, niektoré Copilot funkcie sú v tých základných edíciách, niekde treba Copilot dokúpiť. A my si to teraz skúsime všetko teda prejsť. Viete, aký jazykový model vlastne beží pod tým Copilotom? Máte o tom niekto nejakú info? Je to ChatGPT, hej. Takže Microsoft je 49% vlastníkom spoločnosti OpenAI a ten jazykový model, ktorý beží pod tým, je ChatGPT, ale na vrchu toho je vlastne postavaný Microsoftí produkt Copilot, ktorý je úplne samostatný a jediné, čo majú spoločné, je ten jazykový model, ktorý v nejakej prodleve je potom do Copilota pridávaný. No ale je tam vlastne ten wow efekt a to, prečo je ten Copilot zaujímavý, je to, že vie pracovať s vašimi dátami, s Microsoft Graphom na pozadí a tak ďalej. Nedávno ste si možno všimli, že už aj Office aplikácia je teda ako Microsoft 365 Copilot. Tiež to asi naznačuje, že toho Copilotu, na ten Copilot proste Microsoft stavil a tak ako budem hovoriť ďalej v tých Dynamics produktoch, všade ten Copilot sa nachádza. Keď sa bavíme o tom produkčnom, na tú produktivitu, to je ten Microsoft Copilot for Microsoft 365, teraz je to Microsoft 365 Copilot, to je ten úplne napravo, to je taký ten, ktorý vidíte potom v Teamsoch, viete sa ho spýtať, kedy mi naposledy písal šéf mail, prípadne čo som zameškal v Teamsoch a tak ďalej. Potom je ten Copilot Pro, ktorý už nemá ten wow efekt toho Microsoft Graph groundingu. On potom nevie tie spätné informácie, ale takisto je to dobrý tool na začiatok. No a ten, ktorý každý z vás už vidí vlastne na tej ploche, je ten free. Ten je dostupný každému. Má nejaký webový grounding, ale už tam není ten Microsoft Graph, že by to vlastne doplňalo tie odpovede o nejakú tú vašu nechcem povedať pridanú hodnotu. Pridaná hodnota je to, že vie pracovať s vašimi dátami. Samozrejme, tých Copilotov je oveľa viac. Prepracujeme sa k Dynamics 365 Copilotom. Chcel som ale spomenúť, že teda nájdete ich aj v Edge, Windows 11, aktuálne Microsoft Fabric, zaujímavý produkt, Copilot pre security, GitHubový Copilot. Tých Copilotov je naozaj veľa. Ja si myslím, že ten smer je taký, že budú vlastne infúzniť do každého produktu Microsoftu. Tu je to zobrazené trošku inak, ale na tomto slajde máme vlastne ukázaný ten GitHubový Copilot a Power Platformový Copilot. Ako som už spomínal, existuje aj Copilot pre security. Chcem ho tu len spomenúť. Možno niektorí z vás interne riešite aj security. Aktuálne má Microsoft veľmi dobré v rámci Defenderu pokrytú tú security. A vzniká tam vlastne príležitosť mať všetko pod takým pekným jedným vendorom v jednej infraštruktúre. Netreba riešiť API, netreba riešiť pripojenia. No a aby sme mali ten Copilot v Dynamics kompletný, pobavíme sa ešte o Dynamics 365. Viem, že celý deň je vlastne o Dynamics 365, ale ja to chcem načrtnúť z trošku inej stránky, z tej licenčnej. Takže ako vidíte, v tom Dynamics máme veľmi veľa modulov. Priznám sa, že neviem, koľko ich na tomto obrázku. Myslím si, že je cirka 14. A ako asi viete, každý z nich rieši nejakú danú inú problematiku. Najčastejšie, najviac dodávaným, nasadzovaným je väčšinou Microsoft Business Central. Ja ho označujem ako taký správny odrazový mostík, ale ako vidíte, tých modulov je viac. Každý z tých modulov sa potom následne venuje jednotlivej problematike. Je asi jasné, že Dynamics 365 Marketing sa venuje marketingu, Human Resources je venovaný teda ľudským zdrojom. My sa pobavíme trošku dneska o tom Sales a Customer Service, nakoľko v týchto dvoch moduloch je ten Copilot najrozvinutejší a vlastne vzniká tam priestor si tú licenciu aj dokúpiť,
a je teda nutná si ju dokúpiť, ak ju chcete využiť v tých najväčších funkcionalitách. No ale keď sa vrátime ešte naspäť k Dynamics 365 ako takému celku, tak môžeme povedať, že je to sada podnikových riešení pre CRM a ERP. Sú založené na cloudovej infraštruktúre, čož je dôležité spomenúť kvôli tomu, že tým, že to je v cloude, všetko musí bežať na európskych datacentrách a musí to spĺňať európsky compliance. Čiže aj pre vás tam vzniká vlastne trošku lepšia pozícia, nemusíte sa báť o nejaké ISO a tak ďalej. No a využíva umelú inteligenciu a strojové učenie na rôzne vlastne analytiky a poskytovanie hlbokých poznatkov. A to sú potom vlastne, ako sme si už to vraveli v tom business centrále, to kolega spomínal, vie predikovať, koľko pravdepodobne zarobíte, aký budete mať výdaj a tak ďalej. Tak, dostaneme sa teraz k tomu prepojeniu Copilotu v Dynamics 365. Spýtam sa, skúšali ste ho? Využívate ho niekto v Dynamicse? Uvažujete nad tým? Videl som prezentáciu To je dobré. Ako v tom business centráli, keby ste to chceli testovať, my máme na to nejaké aj testovacie tenanty, vždy sa to dá vyskúšať. Ono je to také, že ja osobne si napríklad nemyslím, že nás umelá inteligencia v najbližších 10 rokov nahradí. Ale myslím si, že človek, ktorý ju vie používať, tak ma veľmi jednoducho nahradí. Už mi to vlastne vzniká, mi tam priestor vlastne dokončiť viac úloh, byť kreatívnejší, zamýšľať sa nad inými vecami. Ja úplne konkrétne som nebol nikdy na písanie článkov alebo nejakých dlhých textov. Aktuálne pridám každé 2 týždne zo 3 články niekde na LinkedIn. Mám vlastný blog, newsletter. To sú veci, ktoré by som istotne pred 2 rokmi nedokázal. Takže práve tam vidím, že ten priestor je na ten Copilot v Dynamicse. Samozrejme, asi tou najhoršou implementáciou je to kúpiť a čakať, čo s tým ľudia urobia. Vždy práve preto som aj ja spomínal to Destination AI, že aj my interne máme nejakú stratégiu k tomu. Jeden to otestuje, zazdieľa to ostatným. Skúsime si vypočítať tú pridanú hodnotu toho, tú return of investments, ak to tak môžeme povedať. A ja si myslím, že u tých obchodníkov to má význam. Ako vidíte, ten Copilot funguje v tom Dynamicse, v každom v tom module, ale ako som naznačil, Sales a Customer Service sú tie najrozvinutejšie, sú tam rôzne úrovne, avšak Copilot funguje v nejakej úrovni aj v ostatných moduloch. Tak ako aj v Business Centrále, tak aj v Project Operation, Field Service a tak ďalej. Ešte by som tu možno rád spomenul taký statement z Microsoftu. Vlastne 130 000 organizácií už vyskúšalo Dynamics, prípadne je s nimi v nejakom styku. Microsoft má veľmi peknú Microsoft Success Story stránku, kde si viete vyslovene zakliknúť ten Dynamicsy produkt a pozrieť sa, ktorá firma ho používa, ako ho používa. A primárne v tých automatizačných Power Automate, Business Central. Ja si dovolím spomenúť Michelin, Audi je využívateľ týchto Dynamics produktov. Všetko sú to potom verejne dostupné informácie. Ja to na poslednom slajde svojej prezentácie mám potom aj zhrnuté, takže keď vám to príde ako výstup, tak sa k tým dátam určite dostanete. Myslím si, že Pepsi a 3M je taká známejšia firma, tu určite poznáte. No a pozrieme sa vlastne na funkcionalitu Copilot v Dynamics 365 Sales. Tento Copilot je súčasťou licencie Premium, čiže toto by ste mali vedieť využiť bez nejakého externého dokupovania, čiže sú tam nejaký návrh a tvorba e-mailov, potom sú tam vlastne AI generované súhrny, potom sa môžeme baviť o nejakej asistencii AI v reálnom čase. Viem sa spýtať, kto je vlastne môj najlepší obchodník, najlepší predaj a tak ďalej. Zároveň vie robiť rôzne analytické prehľady, prípravy na meeting a tak ďalej. Tieto funkcionality vyžadujú len licenciu Dynamics 365
Sales Premium alebo Enterprise. Enterprise je tá nižšia licencia, čiže má trošku menšiu funkcionalitu. Avšak toto všetko, možno, že na takú správne to prvotné osahanie, je to určite dostačujúce. A potom, keď sa bavíme o tom rozšírení AI do Outlooku a Teams, to je zase, keď sa aj vrátime vlastne k tým Copilot Free, Copilot Pro a potom ten platený za tých $30, tak ten wow efekt, to bolo vlastne to, že vedel brať dáta vlastne aj z Outlooku a Teamsov. Tu máme k tomu vlastne kompletnú integráciu. Veľmi zaujímavé sú denné prehľady a pripomienky. Takže aby sme vedeli vlastne využiť Copilot v Sales, predtým to bolo Viva Sales, určite potrebujete platnú licenciu Microsoft 365, to je tá officeová, napríklad E3, E5, takže to je jedna z tých podmienok. Určite potrebujete licenciu na CRM systém, čiže to by bola Dynamics 365 Sales. A ak by ste mali záujem využívať ten AI model v tej najvyššej úrovni, tak budete potrebovať doplnkovú licenciu pre vlastne Copilot for Sales, ktorá sa hýbe na úrovni cca $50 za mesiac. Tá cena sa hýbe vždycky dynamicky, vždycky to záleží podľa proma a tak ďalej. Zároveň s dobrými partnermi ako s Artexom máte vždycky určite zaujímavú cenu. Takže len pre zhrnutie taký statement. Funkcie ako integrácia s Outlookom a Teams sú dostupné len pre používateľov s doplnkovou licenciou Copilot for Dynamics Sales. Tam je veľmi možno aj zaujímavé, ani nie že dôležité, ale možno aj pri tej nasadzovaní toho riešenia. Určiť si, čo chceme, aby jednotliví užívateľia vedeli robiť a podľa toho zvoliť aj úroveň licencie. Keď sa budeme baviť o customer service, zase je to podobná funkcionalita, rôzne prehľady, infusnuté AI, integrované vlastne, inteligentné smerovanie, generovanie odpovedí a zase tieto vlastne máme v tej licencii prémiovej. A keď sa bavíme o doplnku, je to zase tá integrácia s Outlookom a s Teamsami, zase ten väčší wow efekt. Sú tam rôzne prispôsobiteľné AI agenty, o ktorých sme sa už vlastne dneska bavili. A zase keď sa bavíme o tom, čo potrebujete ako licenčné požiadavky, je to zase znova licencia Microsoft 365, minimálne CRM a ERP licencia Customer Service Enterprise alebo Premium a následne sa zase, keď budeme baviť o tej najväčšej AI funkcionalite, tak sa budeme baviť o doplnkovej Copilot for Service licencii. Následne sa bavíme o nejakom takom zhrnutí toho, čo sa ešte dá robiť v tých vlastne iných copilotoch, či už je to finance, business performance analytiky alebo planning, veľmi zaujímavé analytické prehľady. Toto všetko je zároveň aj pod nejakým vývojom a vlastne v tých release waveoch každý mesiac, každé dva sú tam novinky. Niekedy sa to posunie, niekedy sa to ešte oddiali. Ako kolega spomínal o tom sales agentovi z Business Centrálu, to sa nám posunulo. Takže vždy je to dynamicky vyvíjané, ale v týchto moduloch by ste mali vedieť vyskúšať AI funkcionality aj bez licencie. To sa zatiaľ môže dynamicky veľmi rýchlo zmeniť. To, že som to dneska takto povedal, neznamená, že za 2 mesiace nebude Copilot for Finance a bude zase licencovaný tým istým spôsobom. Zatiaľ je jasné, že to je pod nejakým vývojom. Keď si potom vlastne pozriete aj ten výstup, ako tú prezentáciu, ja som to tu sa snažil nejako zhrnúť spoločne s Copilotom, prichystali sme vám aj nejakú tú legendu. Ja som sa chcel ešte dneska pobaviť o Business Centráli a agentoch, ale tamto vlastne aj kolegovia dneska už trošku naznačili, ale pýtam sa znova ešte takú otázku. Business Central, ja som to videl na základe tých reakcií, predpokladám, že používate, poznáte. A je to také známejšie riešenie. Alebo nie?
možno dobrá príležitosť sa o tom dozvedieť viac, ale ja som primárne chcel hovoriť o tom copilote a o tých agentoch autonómnych, ktoré už v tom business centrále budú, už to tu vlastne dneska, ale kolegovia z veľkej časti povedali. Takže aj v business centrále máme copilot, ktorý nám vie pomôcť s rôznymi taskami, či už cez marketing, finančné poradenstvo, analýzy, e-dokument vlastne vie spojiť a všetky tie featurey sú už dostupné a to, čo pre nás ešte len bude dostupné, je ten copilot Sales Order Agent. To je vlastne funkcionalita, ktorá je zatiaľ v nejakom preview v Amerike, čo skoro by sa to malo dostať aj do nášho regiónu. Kedy zatiaľ neviem, preto som to tu len takto spomenul. Kolegovia už o tom možno hovorili, ten agent naozaj, úplne si nemyslím, že to nahradí jedného pracovníka, ale bude mu vedieť minimálne veľmi uľahčiť jeho prácu a uvoľní mu tú mentálnu kapacitu zase venovať sa, ja nechcem povedať dôležitejším veciam, ale bude sa môcť venovať niečomu inému. Čiže ten agent bude v prípade vedieť spracovať objednávku, doobjednať tovar, vyexportovať niečo, automaticky sa bude dať nastaviť a pomôže vlastne s tými takými rutinnými úlohami. To je možno taký kratučký prehľad spoločností, ktoré Business Central používajú. No a chcel som sa ešte pobaviť o tom, čo je agent, ale myslím si, že ste už o tom dneska počuli, tak možno sa spýtam, či ste si niekedy skúsili nastaviť agenta, ak máte toho copilota. Neskúšali ste to nikdy interne? To je možno zaujímavá vec, ktorú by som vám odporúčil v rámci toho 365 copilotu si môžete vyskúšať spraviť vlastného agenta, ktorý sa nejak zadefinuje a už sa bude správať na základe toho, čo ste mu povedali. Ja napríklad mám licenčného agenta. Je dopredu zadefinovaný, že môže čerpať len z licenčných dokumentov, nesmie chodiť na internet a keď nevie, tak musí povedať, že nevie. A vlastne využívam ho dosť pravidelne. Spýtam sa ho, aké sú licenčné zmeny v Power BI, povie mi v tomto dokumente na strane 35, dá mi odpoveď, viem si to ešte overiť a tak sa to dá nastaviť podľa mňa v každej sfére. Nedávno som robil kolegyniam na HR onboardingového agenta. Prídu ku nám noví ľudia a v kuse sa pýtajú, kedy je obed a kde si to majú pozrieť a kedy budú končiť, prípadne také bežné otázky, na ktoré sa dal vytvoriť agent a majú agenta, tak sa ho môžu spýtať. A ten agent môže byť samozrejme v rôznych úrovniach. Môže byť informačný, ako som spomenul, môže byť úkolový, keď sa niečo stane, toto urob. Prípadne môže byť autonómny. A to bol ten Sales Order Agent, na ktorého zatiaľ čakáme. Niekde si ho vieme otestovať na amerických tenantoch. Zatiaľ ho v Európe nemáme, ale čakáme naň. Takže to je ten autonómny agent. A sme vlastne v tej dobe AI a agentov. Myslím si, že tí agenti budú ani nie taká nejaká budúcnosť, ale ja osobne mám agentov asi 4-5, ktorými sa pomáhajú s niečím a môžeme začať jednoduchými taskami. Agent na španielčinu, ktorý mi vysvetľuje základy a potom sú tam proste rôzni agenti, ktorí mi pomáhajú s licenciami. Mám potom marketingového agenta, ktorý mi každý pondelok pripomenie napísať nejaký článok, uverejniť niečo, spraviť nejaký marketing. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Teší ma vlastne váš záujem o Dynamics, AI, Copilota. Chcem len spomenúť, že vždycky môžete kontaktovať spoločnosť Artex. Sú to naozaj špecialisti. Keď by sa náhodou stalo, že by vám v niečom nevedeli možno poradiť, tak sa spýtajú nás. Nestáva sa to často, skoro nikdy, ale možno budeme mať teda ešte príležitosť sa niekedy počuť. Ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť. Končím takou malou myšlienkou, ako som to spovedal o Copilotovi. Nemyslím si, že nás Copilot nahradí, ale človek, ktorý to vie používať, tak bude mať veľkú výhodu oproti nám. To isté si myslím aj o spoločnostiach.
je jedno vlastne v akom fielde sa nachádzame. A ja teda prenechám slovo ešte Ondrovi Fouzovi, ktorého určite všetci poznáte, a